Poď za mnou do pokoja, ať slyším tvoje galantní výmysly. Čiže keď tu nehody splníme len na 99 a vraždy splníme na 101 alebo 102, tak dohromady to bude tých 100%, tak ostatné bude splnené na 100%. Rozumiete tomu? Povede do prdele. Nerozumeli ste celej prednáške mojej. Jo, co pak je tohle někde na světě? Matku ti jebu! Ty jsi ale hlupák, to je sběrná surovina, 1 roh 5 marek, milion rohů, milion marek, je to tak, tavariš? Хорошо. Tak v tom prípade bol zlý plán. Ty si chlapče nereálnej! Lebo keď podľa kariérneho postupu, ktorý som vám tu už prezentoval, bol vybratý najlepší z najlepších a ani on nedokázal splniť ten plán, tak musel byť zlý plán. Má pravdu, kokot!